4. Ježiš, rozienka. Palacinky. Jú. Och, gače mi padajú. Citrón nemáme. Citrón nemáme. Hrozienka do toho. Ešte jeden hrnček. Asi top. Ó, skoricový cukor, kde si ty trúlo? Palacinka, palacinka. Palacinku prehodiť. Nestrácame úsmev. Sme stále pozitívne naladení. Ach, človeče. Ach, človeče. Dávaj to už na panvicu, olej. Citro. Tak ďalej. Dobre, dobre, bež. A čo mám s tým spraviť? Nejdeš tu, Vieročka, chápeš, že to je nachlastané tým olejom? 2 minúty. Au. 2 minúty. Hej, olej, mala si mať okuliare.